Proste hrozne sú mokré tie ponožky a ešte tieto panky sú ešte viac mokré, to je proste... A ešte sú také fajnové studené po celej noci. Mňamka! Proste úplne, to je jak za odmenu toto si dávať na nohu do matky. Jo. Ránečko, deň 5. dneska na cestách. Samuel, ako sa cítiš? To je dobré. Konečne nám neprší, máme tu takýto pekný kempingový spot, tak si dáme prvú pauzu. Ideme si zvariť kavičku a ideme kráčať ďalej. Neviem, či všetci budeme súhlasiť, ale toto je náš najobľúbenejší snack zatiaľ vo Švédsku. Pane, ako hodnotíš keks? To znamená 10 z 10. Ťažká etapa dneska, nevidie to dobre. Kopčeky fest sme porobení tu s Mariom v strede lesa. Verili sme dneska ľahší deň a už je 30. kilometr a Není ľahší. bažiny, kopce, Dneska to bol solidný zabijak. boj. Finišujeme 5. deň s viac než 150 kilometrami až nad prejdenými. Ty kokso, tak to vyzerá brutálne.